Všetci poznáme placebo efekt, silu mysle, ktorá ťa uzdraví. Ale počul si o jeho temnom bratrancovi? Volá sa nocebo efekt a môže ti reálne ublížiť. Pozitívne účinky placeba boli preukázané mnohokrát. Pacientom podali cukor, no mozog očakával zlepšenie a spustil vlastné ozdravné procesy. It's a placebo effect, Kathy. Ale čo ak tvoja myseľ očakáva to zlé? To je nocebo. Tvoje negatívne očakávania môžu vyvolať skutočnú bolesť a zhoršiť tvoj stav. Potvrdzujú to aj štúdie. Povieš pacientovi, že liek má vedľajšie účinky, spôsobuje nevoľnosť a on ju skutočne pocíti, aj keď dostal len cukrovú pilulku. Povieš alergikovi, že začala peľová sezóna a jeho okamžite začne štekliť nos. Alebo si spomeň na povery. Veríš, že čierna mačka ti prinesie smolu? Mozog ju začne hľadať a nájde ju v bežných nepríjemnostiach. Povieš si pred testom, nezvládnem to. A tvoja úzkosť naozaj zníži tvoj výkon. Nocebo nie je len v hlave. Je to reálna temná sila tvojich obáv, ktorá ovplyvňuje tvoje zdravie, výkon aj vnímanie sveta. Tvoja myseľ je mocná. Nenechaj ju pracovať proti tebe.